3. septembra si Novomeščania užili dni mesta Nového mesta nad Váhom. Bavili ich Duchoňovci, malý komorný orchester či Katka Koščová. A hlavným bodom programu bolo oceňovanie osobností mesta. To dobré miesto pre život, to je tá základná štruktúra, ktorá by nemala premrhať svoj potenciál. A ten potenciál, už to bolo povedané, vytvárajú ľudia. Ak môžem povedať za všetkých ocenených, tak Pán Boh alebo niekto z hora nám dal nejaké vlohy, nejaké možnosti, nejaké charakteristiky. A asi neboli celkom nevyužité, keď sme sa dostali, ako sa nám dostalo tejto cti. Zhruba pred tými 13 rokmi, keď sme rozmýšľali, akým spôsobom by sme si mohli sa poďakovať našim spoluobčanom, ktorí niečo pre Nové mesto nad Váhom urobili, či už v našom meste, alebo niekde v regióne, alebo aj mimo hraníc Slovenskej republiky, tak sme prišli na to, že by sme mohli oceniť cenou významnú osobnosť Nového mesta nad Váhom, tak aby sa na týchto ľudí nezabudlo, pretože častokrát ľudia, ktorí veľa pracujú, veľa tvoria, na týchto ľudí sa v našej spoločnosti moc nepamätá, dokáže sa na nich zabudnúť, takže chceli sme tomu predísť a týchto významných ľudí oceniť. Zo 6 oblastí boli ocenení Novomeščania. In memoriam pani Konečná, ďalej pani Vrablicová, pán Rehák, Poriez, Bielik a Pavlík, ktorý dokonca kreslil karikatúru pána primátora priamo pod javiskom. Pán Vladimír Pavlík práve kreslí našeho pána primátora Jozefa Trstenského, ktorému vďačíme za tento nádherný vizuál našeho mesta, ktorý udržal aj po tých rokoch a Nové mesto nad Váhom vyzerá naozaj stále rovnako ako kedysi. A pán Pavlík má prvého, výborne. Pozvanie na dni Nového mesta nad Váhom prijal i predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Ja už do Nového mesta chodím na deň Nového mesta nad Váhom niekoľko rokov za sebou, kde sa prebieha aj ocenenie osobnosti tohto mesta. A chcem poďakovať pánovi primátorovi aj poslancom zastupiteľstva Nového mesta nad Váhom za to, akým spôsobom organizujú toto podujatie. A myslím si, že je na mieste, že takéto ocenenia sa tu dávajú, pretože toto mesto, ako aj iné mesta, sú plné betónu, nehnuteľnosti, krásnych parkov, ale toho ducha im dávajú naozaj ľudia a myslím si, že toto ocenie práve patrí týmto ľuďom, ktorí tu urobili veľmi veľa pre toto mesto, pre druhých ľudí. Čiže nie sú to len ľudia, ktorí sa stajú sami o seba, o svoje rodiny, ale pomáhajú naozaj aj tej verejnosti, aj tým ostatným. Nabitý kultúrny program a k tomu prajené počasie. Aj to boli 758. narodeniny Nového mesta nad Váhom. Radovan Masár, Televízia Pohoda.